Aké vlastne najvýraznejšie zmeny sa udejú v tých mládežníckych súťažiach v tejto sezóne? Zásadná zmena, ktorá sa udeje, je vytvorenie kadetov a novej súťaže kadetov. Táto súťaž je celoslovenská, rozdelená na dve ako keby výkonnostné úrovne. Podotýkam, nie je to prvá a druhá liga, ale je to jedna celonárodná súťaž. A očakávame, aké nám prinieslo výsledky. A je pre nás otáznik, do akej miery bude ten model, ktorý sme nastavili, efektívny. A budeme sa snažiť pracovať s poznatkami, ktoré sme získali, ktoré získame počas sezóny v prípadných nejakých nápravách alebo opravách. Je to prvý rok, ktorý nám ukáže, či sme sa vydali správnou cestou. To je súťaž kadetov, nejaké zmeny na sa aj v prípade súťaží dorastencov alebo juniorov? Čo sa týka juniorky, tak nechceli sme ísť cestou minulého roka a urobiť celoslovenskú ligu juniorov, ale zachovať extra ligu a prvú ligu. Pričom sme uvažovali o tom, či prizvať jedno družstvo z prvej ligy juniorov, aby bol počet účastníkov párny spolu s projektom. Nakoniec sme nenašli žiadny právny titul na to, aby sme niektoré z družstiev zaradili, prvoligový družstvo zaradili do extra ligy, nakoľko to, že Martin bol víťazom z pred dvoch rokov, už tento rok neplatilo a rozhodli sme sa aj napriek tomu, že máme voľno zaradené v súťaži, sme sa rozhodli takto. To znamená, máme 13 účastníkov v extra lige juniorov a 6 účastníkov v prvej lige juniorov, keďže z pôvodne prihlásených družstiev sa nám množstvo družstiev pre ligy odhlásilo. Čiže pôjdeme v tomto režime. Zároveň ešte ambíciou Slovenského zväzu ľadu a hokeja na základe aj našho rozhovoru z konca marca bolo zúžovanie súťaží. Juniorka na 10 tímov, doraz na 12 tímov v tejto sezóne, ale ešte k tomu nedochádza. Takže základná otázka je vlastne, prečo k tomu nedochádza a v akom vlastne časovom horizonte sa to plánuje. Keď sme sa rozprávali, tak na ďalšom nasadnutí komisii mládeže sa ustúpilo. Ustúpilo tieto myšlienky najmä preto, lebo nedokázali sme na margo hráčov, ktorí odchádzajú do projektov, zadefinovať seriózne podmienky alebo spravodlivé podmienky pre kluby. Napríklad predstavujeme situáciu, že 5 hráčov z klubu ide do projektov a tým pádom oslabia juniorku alebo dorast, v zásade juniorku. No a pri tých drastických zmenách by sa mohlo stať, že to družstvo, ktoré poskytne národnému týmu, veľké množstvo hráčov by vypadlo. To znamená, je to myslím, že úloha do budúcna, do akej miery chceme nastaviť tie pravidlá pre jednotlivé kluby a pre tie znižovania počtov súťaží. Myslím si, že stále je to otázka, ktorú sa budeme zaoberať. Čo si Slovenský zväz ľadového hokeja slúbuje od najbližšej sezóny na poli mládežníckych súťaží? Aké sú vlastne očakávania? My očakávame a prajeme si, aby súťaže prebehli hladko v zmysle platných poriadkov a smerníc a budeme hľadať počas sezóny nové poznatky v rámci, a hlavne najmä v rámci kadetskej súťaže, ktorá je nová, a očakávame aj zo strany klubov, že aktívne budú prispievať svojimi názormi do kreovania vývoju tých mládežníckych súťaží aj do budúcich rokov.